otvorim trezor, zaznamenal senzor. Napalim taški, ja opuštam prestor. Onko fuka vjetor, vnutri fuka tvoja matka, jejo. Primam govora, čo odpoviem je, če nje skor. Otvorim trezor, zaznamenal senzor. Napalim taški, ja opuštam prestor. Onko fuka vjetor, vnutri fuka tvoja matka, jejo. Primam govora, čo odpoviem je, če nje skor. Na stole 200G, 20K, Walter P, 820 na bez GPS. More zomrem radšej s guličkou v lave, než pôjdem naspäť vyjebanej chudobe. Yeah. Žiadne satelity ma nevidia, nemám vodičak a aj tak vystupujem zemka. Superlatív chronometer sa nezastavuje, ale čas čo ukazuje ma nezaujíma. Hovor mi Alibaba, lebo ti zoberem všetko, čo má zo zlata. Ona sa tvári, že je nenapadná, ale ja dobre vidím, ako sa stále z ďalky na mňa pozerá. Yeah. Otvorím trezor, zaznamenal senzor. Nabalím tašky a opúšťam priestor. Vonku fúka vietor, vnútri fúka tvoja matka, jejo. Príjmam hovor a čo odpoviem je, že neskôr. Otvorím trezor, zaznamenal senzor. Nabalím tašky a opúšťam priestor. Vonku fúka vietor, vnútri fúka tvoja matka, jejo. Príjmam hovor a čo odpoviem je, že neskôr. Ja robím rýchly biznis, žiadne pomalé veci. Bipolárny, okamžité zmeny nálady. Kontakty siahajú cez Milano do Bogoty. Ty veľmi dobre vieš, čo sa deje, keď voláš a som vypnutý. V športovej taške od Nike 10 kg je ja priamo s panami. Výraz tvary je mrazivý. Tunelový pohľad, brate, ja stojím pevne na zemi. Vždy na všetko pripravený, yeah. Kedykoľvek dojdem sám bez pomoci. Ty si nikto a nič na ulici, ale to ty dobre vieš, preto si aj zakomplexovaný. Otvorím trezor, zaznamenal senzor. Nabalím tašky a opúšťam priestor. Vonku fúka vietor, vnútri fúka tvoja matka, jejo. Príjmam hovor a čo odpoviem je, že neskôr. Otvorím trezor, zaznamenal senzor. Nabalím tašky a opúšťam priestor. Vonku fúka vietor, vnútri fúka tvoja matka, jejo. Príjmam hovor a čo odpoviem je, že neskôr.